strašne nás rozveselili aj porotu a zistíte, že vlastne... Diana Mórová je jednou z najvýraznejších osobností slovenskej kultúry, uznávaná divadelná aj filmová herečka s kariérou, ktorá formovala celé generácie divákov. No čo ak žena so silným hlasom a neochvejnou profesionálnou istotou náhle prelomí ticho práve vo chvíli, keď by to nik nečakal? A čo presne znamenajú jej slová? Som tehotná s jeho dieťaťom. Vyslovené počas vlastnej svadby? Kto je on a prečo to priznala práve teraz? V dnešnom videu odhalíme príbeh, ktorý otriasol celým Slovenskom. Po prelomovej vete som tehotná s jeho dieťaťom, vyslovenej počas svadobného obradu v Bratislave, sa verejnosť okamžite vrátila k dlhoročným kapitolám života herečky Diana Mórová, ktoré formovali nielen jej súkromie, ale aj pohľad médií na jej pracovnú a osobnú cestu. Jej priznanie, akokoľvek prekvapivé, zdánlivo nadviazalo na roky plné tichých náznakov, nevypovedaných emócií a starých rán, ktoré sa objavovali v rôznych momentoch jej kariéry. Už na začiatku roku 2000, keď sa na premiére v Slovenskom národnom divadle opakovane objavovala po boku Juraj Mokrý, bolo jasné, že medzi nimi vzniká silné puto. O ich vzťahu sa začalo verejne hovoriť najmä po roku 2003, keď spolu trávili veľa času v Bratislave počas nakrúcania viacerých televíznych projektov. V roku 2006 sa im narodil syn Kvído a pre mnohých sa zdalo, že ide o stabilný a dlhodobý pár. Náhle napätie, ktoré vyvrcholilo v roku 2009, už však naznačovali subtilné signály. Krátke samostatné príchody na spoločenské podujatia, stručné odpovede novinárom či viditeľná únava oboch partnerov počas jesenného turné divadelného predstavenia v Košiciach. Keď v médiách vypukla komunikačná kríza, všetko, čo dovtedy len ticho rezonovalo, sa stalo verejným. Ich kontakt dnes zostáva najmä rodičovskou povinnosťou, čo obaja rešpektujú. Ešte pred Mokrým zohrávala dôležitú úlohu aj spolupráca s Tomáš Maštalír. Už v roku 2004, počas nakrúcania exteriérov v Pezinku pre seriál Panelák, si diváci všimli ich prirodzenú hereckú chémiu. Média často špekulovali o tom, či pred kamerou nepresakujú skutočné city, no obaja herci opakovane zdôrazňovali, že ich spája najmä profesionálna dôvera. Zaujímavé však je, že aj roky po ich rozchode sa pri spoločných projektoch, napríklad pri natáčaní v roku 2016 v Banskej Bystrici, objavovali staré dohady o možnom zblížení. Hoci nikdy nepotvrdili nič osobné, zostávajú jedným z najobľúbenejších hereckých párov slovenskej televízie. Novú, úplne inú vlnu pozornosti priniesol rok 2018, keď sa spolu s Jakub Prachář objavila v porote show Československo má talent. Práve tam vznikli špekulácie, ktoré spustila verejná poznámka jeho vtedajšej manželky Agáta Hanichová. Média začali analyzovať každý pohľad a každé gesto medzi Dianou a Jakubom, najmä počas živých prenosov v Prahe. Diana Mórová všetky dohady kategoricky odmietla a zdôraznila, že ich spája len profesionálny rešpekt a umelecké porozumenie. Napriek tomu sa táto epizóda stala jednou z najdiskutovanejších kapitol jej verejného života. Keď teraz, roky po týchto udalostiach, vyslovila na vlastnej svadbe vetu, ktorá prekvapila celé publikum, mnohí sa pýtajú, či jej rozhodnutie prelomiť mlčanie práve v tento okamih súvisí s dlhým reťazcom minulých skúseností, nevyriešených vzťahov a emócií, ktoré si niesla so sebou. A predovšetkým, kto je otcom dieťaťa, o ktorom hovorila? A prečo musela pravda zaznieť práve tam, pred svedkami, v čase, keď sa začína nová kapitola jej života? Detstvo Diana Mórová nebolo vôbec jednoduché a mnohé dnešné úspechy sú výsledkom jej vytrvalosti už od ranného veku. Narodila sa v roku 1970 v Bratislave v období, keď kultúra aj školstvo čelili viacerým spoločenským obmedzeniam. Jej rodina žila skromne v starom bytovom dome neďaleko dnešného Nového Mesta, kde sa často ozývali diskusie o tom, ako zvládnuť bežné výdavky či zabezpečiť všetkým deťom rovnocenné podmienky. Diana už v detstve prejavovala silnú citlivosť a vnútornú disciplínu, vlastnosti, ktoré neskôr formovali jej umelecký prejav. Učitelia na základnej škole na Vazovovej si všimli jej výnimočnú sústredenosť pri recitačných súťažiach. Hoci bola tichšia než jej spolužiaci, prejavovala nezvyčajne intenzívny záujem o divadlo.
V roku 1982 sa prvýkrát dostala do zákulisia Slovenského národného divadla počas školskej exkurzie. Práve tam, medzi kulisami starej budovy na Hviezdoslavovom námestí, si uvedomila, že javisko pre ňu bude miestom, kde dokáže slobodne vyjadriť všetko, čo v bežnom živote potláčala. Napriek tomu cesta k umeniu nebola priamočiara. Rodinné pomery nútili Dianu už v tínedžerských rokoch pracovať brigádne. Pomáhala v knižnici, v kultúrnom stredisku a aj v miestnom detskom tábore ako animátorka. Tieto skúsenosti jej dali nielen pracovné návyky, ale aj schopnosť zachovať pokoj v náročných situáciách. Keď sa v roku 1988 pokúšala dostať na VSMU, mala za sebou desiatky hodín samostatnej prípravy, často v podmienkach, ktoré boli ďaleko od ideálneho komfortu. Napriek silnej konkurencii prijali ju hneď v prvom ročníku, čo mnohí pedagógovia označili za výrazný talent s hlbokým emocionálnym potenciálom. Prvé roky na vysokej škole v Bratislave neboli jednoduché ani ekonomicky, ani psychicky. Diana dochádzala na skúšky pešo z internátu na mladosti, aby šetrila na poplatky a materiál. No práve toto obdobie posilnilo jej odhodlanie. Učila sa pozorovať ľudí v električkách, na uliciach či v starých kaviárniach v centre mesta. Tieto drobné výjavy neskôr preniesla do svojich postav, čo jej prinieslo rešpekt režisérov aj starších kolegov. Keď dnes médiá sledujú jej osobné priznania a emotívne momenty, práve tieto korene, roky, v ktorých musela bojovať za každý krok dopredu, vysvetľujú, prečo je Diana Mórová tak výraznou osobnosťou slovenskej kultúry. Jej začiatky sú dôkazom toho, že aj z najskromnejších podmienok môže vyrásť osobnosť s mimoriadnou umeleckou silou. Po náročných začiatkoch sa kariéra Diany Mórovej začala rozvíjať mimoriadne dynamicky a už od začiatku 90. rokov sa stala jednou z kľúčových osobností slovenskej divadelnej a televíznej scény. Jej talent, disciplinovanosť a výrazná emocionálna hĺbka ju rýchlo zaradili medzi herečky, ktoré dokážu niesť celé predstavenie, a jej meno sa postupne stalo zárukou kvality. V Slovenskom národnom divadle, kde pôsobí dlhé roky, vytvorila desiatky postáv, ktoré dodnes rezonujú u divákov aj kritikov. Už v roku 1996 upozornila na seba výraznou rolou v modernom dramatickom spracovaní uvádzanom v historickej budove SND na Hviezdoslavovom námestí. Kritici oceňovali najmä jej schopnosť prepojiť dramatické napätie s prirodzenou ľudskosťou, čo sa neskôr stalo jej umeleckým podpisom. Začiatkom 2000 rokov sa jej kariéra otvorila aj televíznemu publiku. Účinkovanie v populárnych seriáloch a televíznych filmoch priblížilo jej prácu širokej verejnosti. Jednou z najvýraznejších etáp bol jej prínos v seriáli Panelák, nakrúcanom v bratislavských štúdiách na Kolibe. Práve tam vzniklo množstvo ikonických scén, v ktorých ukázala hereckú presnosť a prirodzenú schopnosť pracovať s dynamikou partnerských dialógov. Režiséri často uvádzali, že Mórová dokáže improvizovať bez toho, aby narušila štruktúru textu. A práve vďaka tomu vznikali momenty, ktoré diváci označovali za jedny z najautentickejších v slovenskej televízii. Významný posun prinieslo aj jej pôsobenie v porote talentovej show Československo má talent. Od roku 2010 sa pravidelne objavovala po boku českých a slovenských kolegov v Prahe aj Bratislave, kde sa natáčali hlavné epizódy. Jej hodnotenia sa rýchlo stali populárnymi. Boli úprimné, vecné, no zároveň empatické. Sledovanosť programu často potvrdzovala, že práve jej prístup dokázal spojiť umeleckú profesionalitu s ľudským rozmerom. Mnoho súťažiacich dodnes spomína, že jej slová povzbudenia ich motivovali pokračovať v umeleckej kariére. Za svoju tvorbu získala viaceré prestížne ocenenia vrátane divadelných cien Dosky. Jej nominácie a výhry v kategóriách ako najlepší ženský herecký výkon či mimoriadny umelecký počin sú dôkazom jej neustálej profesionality. Archív televízie a divadelných inštitúcií zachytáva desiatky inscenácií, v ktorých jej meno vystupovalo ako hlavný ťahák. V roku 2015 bol dokonca v rámci retrospektívneho večera v Bratislave predstavený výber jej najvýznamnejších scén, čo v slovenskom divadle nebýva častým zvykom. Diana Mórová si okrem umeleckej práce vybudovala aj významné spoločenské dedičstvo.
Dlhodobo podporuje mladých hercov, aktívne prednáša na workshopoch a zúčastňuje sa na charitatívnych projektoch. Je známa tým, že venuje čas a priestor mladým talentom, ktorí sa snažia presadiť v divadle a ponúka im profesionálne rady, ktoré sama získavala v náročných časoch svojho štartu. Jej hlas má váhu aj v kultúrnych diskusiách. Pravidelne upozorňuje na potrebu stabilnej podpory umenia a vzdelávania. Keď dnes verejnosť sleduje emotívne okamihy jej osobného života, je dôležité vnímať ich aj cez prízmu jej profesionálneho odkazu. Za 10 ročia práce vytvorila rozsiahle dedičstvo, ktoré presahuje hranice divadla aj televízie. Jej kariéra je kombináciou vytrvalosti, talentu a hlbokej oddanosti remeslu. A práve vďaka tomu zostáva jednou z najvýraznejších osobností súčasnej slovenskej kultúry. V Diana Mórovej vidíme nielen úspešnú herečku, ale aj ženu, ktorá si napriek životným skúškam zachovala sílu, úprimnosť a odvahu hovoriť pravdu. Jej príbeh nám pripomína, že za každou známou tvárou sa skrýva človek s vlastnými bolestiami aj radosťami. Ak vás dojíma jej cesta, podporte ju tým, že dáte videu like, zdieľate ho a prihlásite sa na odber nášho kanála. Pomôže nám to prinášať ďalšie príbehy, ktoré otvárajú oči aj srdcia. Nech je jej príbeh pripomenutím, že sila človeka nespočíva v dokonalosti, ale v schopnosti kráčať ďalej napriek všetkému.